Tu je náš bývalý kameraman. Hej. Ten nový to natáča. Čau. No, takže dnes tu máme takýto urbex. Urbexík. No. Urbex trochu. No. Vypadá to, je to opustené, ale nevypadá to tak. Tu sa dá ísť dozadu. Ale potrebujeme na to nejaký nožík. Ľudia, takže máme tragédiu. Idú sem toľko ľudí. Akurát sme chceli ísť tam. Ani brumíka si nemôžeme dať. Presne tak. Aha. Ani brumíka. No. Kamo ide okolo cigán, takže natočíme to. Ľudia, ideme tam! Neuveriteľno. Ide Matúš? Ide niekto? Nie, nejde. Adam, poď po mne. Áno, však. Vaša váha. Tam to je trochu oné. Potom jeho neukazuje, hej? Koho? Jak sa dostaneme naspäť? Auto. Normálne, tak, jak si sa dostal späť. Ide auto? Áno. Vidíte, že je to ľahké. Ale ja sa bojím, že sa nedostaneme naspäť. A ja, ale dúfam, sem. Ale ja nemám také. Zvorýchlo to. Dávaj. Čo, poď po mne. Auto. Ide nejaká škoda. My sa tu nedostaneme. Adam, po mne. Áno. Dobre, keď skočíš, keď už na druhej strane idem. Je tam nejaká mačka, ale však to je Čo jedno. mám teraz spraviť? Prehodíš druhú nohu? Tak to zaskoč. Ježiš, ja to mám. Adam, poď. Dobre, idem. Zlesko. Poď. To mi je diera. Ide auto. Skúmaj sa. Som. Nie, poď. Choď. A ja vám tam prehodím mobil. Či? Lebo mne ja som nechcela ísť. Poď, mašina. Ja idem nenka. Dobre, choď zatiaľ, choď. Ja to pravda. Toto? Ale on bude 2 hodiny, čiže ja Kamo, nič tu není. To je všetko. Nejde. Tam nie sú také kľúčky. Tam sú kľúčky na kľúče. Môžem. Áno, poď. Poď sa pozrieť, neboj. Ide? Kto? Kryjte ma. Áno, ale kryjte ma. Kto tam bolo, dievča alebo? Dievča. Kurva. Dievča je chalan? To je v piči. Tam. Adam, odporúčujem, daj si sem tú nohu. Taký stredný vek. Ja aj tak, ty sú v pohode. Starí ľudia. Aha. Poď. Bude ešte tak pred 4 sladkou. Teraz sa tak zdvihni a tú nohu prehoď. Prehoď. A vidíš, ja som... Au, kľúka. A to tuším. Ďakujem, že ste pozerali toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Dúfam, že dáme do konca leta 50 subov. Verím vám. A čaute!